Uvidíme, poďme hádať. Janka, máme pripravenú indíciu? Máme. Vpredu malé, vzadu veľké. Vpredu malé. Traktor. Vzadu veľké. Áno. No a to povolanie, hej. Malé. Vzadu veľké. Ty je vážne, čo keď je traktoristka? No, to by bolo fajn. Koho si vyberiete na prvú otázku? Pán Hudák. Mišo. Dobre. Dobre, ale počkaj, jej by bola, aj keď dnes tie traktory, to je neuveriteľné. To je klimatizované, no, bracho, všetko, jasné. Ale to nie je, že klimatizované, ale dnes ale máš... Ale tá farba. Oh. Farba. Zelený. Te kolory. Ale to, že ty sedíš v traktore, kozmická loď Enterprise, a ty z toho traktora môžeš ovládať a s tebou orie druhý traktor, v ktorom nikto nie je. Vladovi hovor, že on má Lambo doma. Ferrari má traktor, ale má ten malotraktor, vieš, MiG-21. Ty dám malotraktor, ty to je... To... Žiadny traktorisko? No, ovládam aj druhý traktor, hej, ale v ňom sedí môj Duško a hovorím, poď. Nie, ale že dnes sú naozaj traktory, ktoré, dva aj tri traktory, vlastne hlboká orba, ale len v jednom sedí človek, ostatné sa... Dokonca nemusíš ovládať ani ten svoj, lebo ide podľa GPS, ty pustíš? Sporiteľne. Lebo keď vpredu... Malé vzadu veľké, to naozaj sedí s tými kolesami jednoducho, absolútne. No. A keď sme žartovali len tak medzi sebou, že traktoristka, traktoristka, tak... Mama da Jarka, papa traktorist. Tak Janka robila také, že akože nič, akože sa jej to netýka a to by mohlo práve to ju prezrádzať. Lebo keby za normálnych okolností by zareagovala úsmevom. My sme povedali traktoristka, ona byla... Ale keďže sa neusmiala... Krútilo ju, hej, krúťkalo ju trošku. Nie, tak robila také. Ale keby bolo vpredu veľké a vzadu malé, to by bola kombajnistka. Počkaj, no áno. Ne, tak ale ako, ako hovorí prirovnanie jeden môj kamarát, krútiš sa jak igelit v ohni. Čo sa to krčíš? Čo sa krčíš jak igelit v ohni? Čo skáčeš, jak som dnes dopletíva? Áno, nervózny si, jak sánky na jeseň. Pekné. Potíš sa, jak kuli na koncerte. No, Janka je štíhla, mladá dáma. Veľmi sympatická, naozaj ako pekná žena. Žena doma hovorí mužovi, že počkaj, som tlstá podľa teba? Čo si, vôbec. Vieš, ty si zlatý. Tak počkaj, tak večer by sme sa nemohli v posteli zahrať na nejakých superhrdinov. Dobre, super, jasné. Ty budeš Obelix? Príbeh pokračuje. Čas úmrtia 21.20. Alebo o týždeň od hladu. Že superhrdina Obelix. No dobre, Janka, tak sme nejako v rámci spoločných úvah, ktoré už od začiatku nahadzoval kolega Forgáč. No myslím, že dokonca aj Šoko. Aj Šokonaut to bol. Že vietor fúka z tejto strany. Zo severu. Keď si bol v americkom filme, vieš, ktorá je to strana svetová? Jasne, tam všetci. Tam, keď uteká cez námestie, išiel na západ. Áno, juhozápadná strana 42. ulice. Jasne, viem okamžite. Toto isté aj ja som postrehol v tých filmoch. Dobre, v New Yorku je to tak, že sever, východ, západ, Street Avenue, ale nie všade. Ale uteká na severozápad. Všetci neomylne idú na severozápad. A ešte si všimni, že to je, americké filmy sú jedny z tých, kde sa telefonické hovory nekončia tým obligátnym ahoj. Rozprávajú sa, ideme sa pozrieť tam, kde sa... Vypne, ale to oni strihnú potom, oni to strihnú. Oni to normálne robia. Len to... Oni sa ešte lúčia pol hodinu. No, lebo to je potom končí. To sú minúty, hej. Ale Janka sa nudí, Janka sa začína nudiť. Pozor, nenechajme ju v tom. Nenechajme ju nudiť sa. Adela. No. Dobre, Mišo, poďme do nej. Takže zavial svieži vietor od Žiliny, od Juraja Ešt. A vyzerá to tak, že podľa indície vpredu malé, vzadu veľké, by ste aj... mohla byť veľmi sympatická, štíhla, blondiavá traktoristka. A fakt to nevedeli. Naozaj to nevedeli. Tak toto je normálne, že... Áno. Aj v čase pandémie. Pane. Tak som si spomenul. Máme testy, máme testy. A teraz nám taktika, priznám sa, vôbec nevyšla, ale Janka, boli sme dohodnutí, že nám je jedno, či vyjde alebo nevyjde. Tak som si hovoril, Janka, keď... prídete takto oblečená a takto pekne nastajlovať ste naozaj že akože pekná žena. Kus peknej a ženy, dajme to indíciu kľudne takú, ktorá evokuje traktor, nespoja si to. Mýlili sme sa. Ale tu už bolo toľko bizarných situácií a zdálivo nespojiteľných vecí. Ale v zápäti som povedal, že pozor, naozaj to, čo opakujem často,
sú veľmi bystrí a vedia to tak, že... Vlado, zbytočne to hovoríš. Tak. Tí, ktorí vedia svoju pravdu, tí ju vedia. Janka Rosincová je skutočne traktoristka. Ja sa na toto chcem spýtať, lebo... Odkiaľ? No, dajme tomu, že kde takéto pekné traktoristky môžeme vidieť? Rajské Teplice. Ako, ale nie, ale ako nie. To vzniklo, no, že vy a traktor? Ono to vzniklo, ani nie, že vzniklo, ale v podstate mňa od malička fascinovali veľké poľnohospodárske stroje, alebo veľké auta, veľké kombajny. Teoreticky by to teda mohol byť aj kombajn? Áno, áno, akože chcela by som aj do toho ísť. Je to naozaj pravda, že dnes už sú tie traktory také, že radosť nastúpiť? Áno, je. Ja poznám traktoristov, ktorí majú papučky. No, tak, ano. Aby nastupovali do svojho traktora. Pravidelne čistený. Len to sú obrovské stroje. Teraz na tej ceste je to pre nás, ktorí sme mimo traktor. No, to je veľmi nebezpečný stroj. Vnímate je, to aj vy je, v traktore? Tam musíte mať oči všade. Hlavne, keď máte naloženú nejakú 20-tonovú vlečku za sebou, tak musíte dávať pozor, hej, dodržiavať odstup od tých aut. Hej, takže není to sranda, no. Teraz máte obdobie, kedy traktoristky skôr využívajú rozvážanie nejakých sypkých materiálov na vlečke. Ano. Stalo sa vám niekedy aj tak, že ste nezacúvali alebo vysypali niekomu iné? Zatiaľ nie. Ale sú to hektické situácie. No. Niekedy tak, do tých dvorov zacúvať úplne na milimetra. Hej. Ako dlho človek musí sedieť v traktore, aby to dokázal? Tak v podstate ja jazdím už nejakých 3-4 roky. Hej. Na starom traktore som začínala, čo máme doma. Samozrejme, už mám novší, hej, tam... Teraz tam, už máte takú parádnu len, mašinku? Áno, tam už len palcom v podstate všetko robím. Koľko má koní? A to vás? 140, to mám taký menší traktor. To máte ale... detský. A to vás tak baví, keď už tam sa nenadriete s tými rýchlostnými páčami? Samozrejme, páčami? To už je luxus. Vy by ste mohli sadnúť teoreticky do akokoľvek veľkého traktora a zvládli by ste ho bez problémov? Myslím si, že hej, akože každý traktor má... svoje špecifikácie, hej, tie veľké už majú tam viacej tých tlačidiel a týchto, tak samozrejme museli by im to ukázať, ale tento konkrétne, čo mám, tak bolo to úplne jednoduché. Ako na vás reagujú ostatní, keď vidia blondinečku za traktorom? Ako je to také, no, hlavne tí chlapi, hej, aj kamionisti, keď ma vidia, aj proste ukazujú trúbia, blikajú, otačajú sa, skoro nabúrajú. Akože a vás to necháva chladnou? Alebo... Ale hej, už som si zvykla na to. A teraz chválne, že keď vy vidíte fešného chlapa za traktorom, bliknete si. Bliknem, aj trúbnem. Hej, aj zastavím. Aj zastavím, to nie, to nie, to nie. Rozprávate sa o pluhom? Není kedy pri práci. Máte veľa práce? Mm-hmm. Vy máte okrem teda iného aj svoju farmu, o ktorú sa staráte? Áno, v rámci ktorej ten traktor? Koňmi. Mám 10 koníkov vlastne, niektoré mám ustanené, takže niektoré sú moje. Takže to je normálne práca od rána do večera? V podstate áno. Kedy vy máte časy vyblikovať s tými ostatnými traktoristami? Ale tak dá sa. Hej. Človek ich chce, tak stíha všetko. Oni aj to tak vedia, že ej, toto je Janka, pozor, tá, jak sa zahryzne do toho pola, tak táto pokosí tak za tam, hej. Čo najradšie robíte? Alebo s akým mechanizmom najradšie pracujete, že nielen ten samotný traktor? Ja som v podstate zameraná viac menej na tú kozbu pre tie kone. Aha. Kúpili sme vlastne všetko vybavenie, čo sa týka balikovača, obracač, hrabovač, kosa, hej, toto všetko potrebujete mať k tomu, aby ste spravili ten veľký balík. Mm-hmm. Jasné. Pravdepodobne takto nechodíte oblečená v práci. Nie. Škoda inak. Lebo ten traktor by to zniesol, chlapi by sa potešili. Ste v traktore v plavkách? Ano, tak preto trubia blikajú. No, nečuduje. Tak tam, ak uvidíte, že veľa kamienov odstavených pri ceste niekde pri poli, samozrejme, tak tam pravdepodobne Janka kosí so svojím traktorom. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. A nemajte im za zle, že vás odhalili. Prepačte. Napriek tomu, že sme Janka, si celkom istí, že bežne takto traktoristky nevyzerajú. Rada vás uvidím, keď prídete do Rajeckých. Ja mám C-čko vodičák, takže môžeme sa potom pojazdiť. Ja mám T-čko. Ja mám C-čko v žile. Nič. Ja mám zbierku C-čok. Jani, ďakujeme veľmi pekne. Nech sa vám darí všetko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Darček, darček.